Ahojte, tak ako som naposledy povedala, v dnešnom príspevku teda by som sa chcela podeliť s vami o takú skúsenosť, ktorú mám z mojej najbližšej rodiny. Je to vlastne príbeh malého chlapca, v tom čase malého chlapca, dnes je to už dospelý muž, je to teda môj synovec, syn mojej sestry. A v čase, keď sme to riešili, tak chlapec bol anemický, mal stredný stupeň anémie zistený pani doktorkou. Bol bledý, bol malátny, bol slabý a jednoducho aj z krvných testov, ktoré mu robili, mu vyšlo teda, že mu chýba železo. No a riešila to teda sestra s lekárkou, mal naordinované lieky, mal naordinované teda železo, preparáty železa. Zhruba rok tak nejak sa potýkali s týmto problémom. Raz tie výsledky boli lepšie, potom zase to išlo dolu. No a ja som to len tak opodiaľ sledovala, koniec koncov, veď nebola som mama toho chlapca, nebola som lekárka, čiže nevidela som nejaký dôvod, prečo by som mala do toho vstupovať. No ale prišiel taký zlomový bod, kedy sa chlapcovi zase zhoršil ten zdravotný stav a zhoršil sa mu dokonca natoľko, že v dôsledku teda tej anémie, ktorú mal dlhodobo, jedného dňa odpadol na ulici, padol proste na kapotu auta, našťastie stojaceho, hej. Ja si ani nechcem predstaviť, čo by bolo, keby to auto bolo v pohybe a proste by ten chlapec spadol pod kolesa toho auta. No a vtedy som si povedala, že asi už veľmi nie je na čo čakať. Tak som sa so sestrou dohodla, že ako už keď sme vyskúšali, respektíve ona teda vyskúšala všetky možnosti, ktoré ponúkala klasická medicína a s výsledkom takým, aký bol, že ten stav sa nezlepšoval a naopak sa to zhoršovalo, tak som to konzultovala zasa s mojimi mentormi, ktorí už v tom čase sa dlhú dobu venovali oblasti prevencie a oblasti zdravia. No a tak sme si povedali, že vyskúšame železo z radu Nutrilite, pretože boli s ním veľmi dobré výsledky dovtedy. V tom čase to boli také cmulateľné tabletky s obsahom železa, s malinovou príchuťou, čiže ono to aj dobre chutilo, keď sa to cmulalo. Bolo teda vhodné aj pre deti. Začali sme teda suplementovať toto železo, no a pridali sme k tomu ešte aj detský vitamín C, pretože tak ako som sa ja neskôr aj z literatúry dozvedela, ale aj moji mentori mi teda povedali, že na to, aby sa železo vstrebalo, potrebuje kamaráta, spolupracovníka a tým je vitamín C. Čiže hovorila som vtedy sestre, bola v takej situácii, proste dve deti, hej, peňazí nás už nebolo. Tak sme sa dohodli, že ja ako jeho krstná mama teda túto suplementáciu finančne zabezpečím, pretože prioritne mi išlo o to, aby sa chlapec proste z tohto stavu dostal, lebo už to začalo byť nebezpečné a život ohrozujúce. Takže chlapec dostal toto cmulacie železo, k tomu cmulací detský vitamín C a keďže pri tom železe sú pomerne rýchle výsledky, tak keď išli o 2 mesiace na kontrolu opätovnú, tak pani doktorka sa čudovala, ako dobre tá liečba, ktorú mal on nastavenú od nej, konečne zabrala a že už sa tá hladina železa dostala na takú normu, že ako sa ľudovo povie, že už sa s tým dalo normálne žiť. No, pravda je taká, že v tom čase on mal už tie preparáty syntetické železa vysadené a bol iba na tomto železe z Nutriliteu a vitamíne C. On popri tej klasickej liečbe, pri tej suplementácii toho syntetického železa ani vitamín C nemal doporučený.
čiže viac menej, no išli sme na vlastnú päsť, ale vyplatilo sa to a ten chlapec sa z toho teda akože dostal a ešte nejaký čas bol v udržiavacom režime, pritom len železo sa nemôže brať zasa dlhodobo. Tak potom vlastne, keď už sa znova tie výsledky po nejakom čase mu robila krvné testy, ustálili na určitej úrovni žiaducej, tak potom sme už s tou suplementáciou skončili a vlastne potom už bol udržiavaný iba na detskom multivitamíne. Čiže som bola veľmi rada, že toto sa podarilo a že teda chlapec sa dostal do normálu a mohol normálne fungovať, začal byť vitálnejší, živší, začal mu aj chutiť jesť a znova som sa ubezpečila v tom, že tie prípravky Nutrilite proste majú v sebe obrovskú silu napriek tomu, že čo sa týka obsahu železa v tej jednej tabletke v porovnaní s tým, čo bolo dostať v lekárni alebo čo dostával od lekárky, tak to boli akože zanedbateľné množstva v tom našom kvázi prírodnom železe. Ale tam je dôležité ani nie takto množstvo, ale tá vstrebateľnosť tých jednotlivých vitamínov a minerálov, čo sa ukázalo, že aj naozaj malé množstvo železa dokáže urobiť tú prácu, ktorú urobiť má, ak sa to správne teda vstrebáva v organizme. Takže čo sa týka železa, to bola u toho chlapca taká akože skúsenosť. No a druhú skúsenosť so železom som mala ja osobne, keď som bola v nemocnici na operácii a keďže to bola operácia, kde došlo k takému masívnejšiemu krvácaniu, tak som potrebovala dostať krvné konzervy. No a napriek tomu, že som tie krvné konzervy dostala, tak to železo vlastne sa mi strácalo. Ležala som v nemocnici, už som mala doma 2 deti, z toho jedno bolo naozaj maličké, ten druhý syn bol malinký, takže ja som potrebovala čím skôr prísť domov a začať fungovať ako mama. No, takisto dostávala som vlastne to syntetické železo v nemocnici, že keď ste v nemocnici, nemáte veľmi na výber. No ale keď sa opakovane proste tie výsledky nezlepšovali a lekári proste nevedeli, prečo, napriek tomu, že to železo dostávam, tak prečo tie výsledky mám také nie dobré, tak ja som vtedy povedala manželovi, že nech mi donesie z domu to železo, ktoré sme mali s tou malinovou prichuťou v tom čase a nech mi k tomu donesie aj vitamín C hneď. Pretože ja som dostávala som syntetické železo v nemocnici, ale bez vitamínu C. Takže ja som si to železo nasadila znova na vlastnú zodpovednosť, ako sa vraví, aj s tým vitamínom C. A v zásade do týždňa, keď mi robili tie krvné testy, tak ja som ich mala v norme a v takej hladine to železo, že jednoducho lekár ma mohol s kľudným svedomím prepustiť domov. Lebo oni vás takisto nepustia domov, pokiaľ tie testy krvné nie sú v tých stanovených hraniciach, nie sú tie jednotlivé látky. Takže tam to... A ja som ale to aj cítila, tú stratu toho železa, ja som bola strašne slabá. Pre mňa bol hrdinský výkon ísť do sprchy, osprchovať sa a prísť naspäť do postele. Ja som šúchala nohami po zemi, čo som nevládala nohy dvíhať. Ten, kto anémiu nezažil, tak ťažko to bude chápať, ale zažila som si ju na vlastnej koži a naozaj je to taký stav bezmocnosti a bezvládnosti. No a tak ako som hovorila, potrebovala som sa z toho rýchlo dostať a fungovať, lebo doma ma čakal manžel, 2 deti. Takže sme išli na tento Nutrilite už v nemocnici a do týždňa ja som bola úplne v pohode, aj som cítila, ako mi postupne prichádza proste energia, ako sa mi vracia a aj tie bežné denné aktivity, ktoré som dovtedy v nemocnici zvládala s veľkými obtiažami, tak v podstate po pár dňoch už doma, po prepustení, ja som vedela fungovať v plnom režime, nasadení a nielen teda, že už tá hygiena bola úplne pre mňa jednoduchá záležitosť, ale už som si vedela proste riešiť aj tie práce, ktoré ma doma čakali. Čiže opäť znova
mne sa to teda potvrdilo aj v tomto prípade, že tá príroda urobila tú svoju prácu, len možno treba počúvať svoje telo, možno treba veriť ľuďom, ktorí vám chcú dobre a ktorí majú s tým už skúsenosti a možno troška odvahy aj v tomto smere. Takže za mňa, čo sa týka železa, tieto dva prípady. No a na budúce sa budeme zasa venovať troška pleti a tej druhej oblasti krásy, kde takisto mám pekné skúsenosti s týmto. Takže teším sa na budúce na vás.